На području opštiny Šid chvíľkovo prebúva menej od 500 migrantov, nahlášal predsedateľ opštiny Predrag Vukovič, dzekujúci hostom na darunkoch, ručných robotoch i maľunkoch dzecoch i krásnych slovoch, ktorých hraždanom i jomu osobne upuceli, vyražujúci podzekovanie za porozumenie, zmesenie, prilapianie, pomoc i priateľské odnošenie z nahody ich prebúvania u opštiny Šid. Deci zo centrov u hlavným poriadne chodza do školy, a nežka grupa ženov zo centra u Adaševcoch vyložela svojoručné roboty na sajme u Beogradu. Anketa, ktorá tých dňoch pravena zo hraždanami na tému prebúvania migrantov, polna porozumenia za ich stan i u hlavným pozitívna.